Aj dnes sú už pripravené najnovšie správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić dnes ohlásil, že sa v budúcom roku začne výstavba diaľnice Belehrad-Zrenjanin a vyzval Čínu, aby sa pripravila na realizáciu tohto projektu. Prezident počas nedávnej návštevy výstavby cestného úseku Iverak-Lajkovac pri rozhovore s predstaviteľmi spoločnosti China Shandong uviedol, že rozhovory, projektové dokumentácie a zmluvy na plánovaný projekt diaľnice by mali byť zrealizované do konca roka a začiatkom 2022 by mohli začať s výstavbou. Diaľnica Iverak-Lajkovac spojí celú Báčku a Banát. Plánuje sa aj výstavba Fruškogorského koridoru, ktorý bude spájať Rumu a Nový Sad, a tiež sa plánuje diaľnica spájajúca Nový Sad a Zrenjanin. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová na online regionálnom fóre povedala, že pandémia koronavírusu potvrdila to, že je veľmi dôležité a pochopiteľné venovať sa v súčasnej dobe inováciám a digitalizácii, ktoré sú dnes nevyhnutné. Vďaka digitalizácii sa ponúkajú kvalitnejšie verejné služby, môže bez prerušenia pokračovať vzdelávanie a trh práce. Digitálna transformácia v posledných rokoch bola jednou z priorít vlády Srbska, vyhlásila Brnabičová. Podľa najnovších údajov Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica v staropazovskej obci za posledný deň bolo zaregistrovaných 32 novonakazených a aktívnych pacientov je v našej obci momentálne 547. Denne príde do COVID-ambulancie na prehliadku do 200 ľudí a polovica z nich podstúpi aj testovanie. V posledných dňoch je počet novonakazených okolo 30 až 40. Očkovanie prebieha naďalej nerušene podľa zoznamu prihlásených z e-úpravy a vo štvrtok a piatok budú zdravotníci očkovať aj tých, ktorí sa síce prihlásili, ale zatiaľ nedostali pozvánku s termínom. K dispozícii sú momentálne Pfizerove vakcíny a Sinopharm a do konca týždňa Dom zdravia očakáva aj vakcíny Sputnik V. V Starej Pazove je v posledných dňoch zvýšená kontrola na parkovacích miestach. Kontrolóri parking servisu, ktorý funguje v rámci verejnokomunálneho podniku Čistoťa, apelujú na šoférov, ktorí parkujú na vyznačených spoplatnených miestach v čase od 7. do 15. hodiny, aby za parkovanie aj zaplatili, pretože v opačnom prípade ich čaká pokuta 1000 dinárov. A ak auto do 24 hodín nebude odparkované, dostávajú ďalšiu pokutu. Momentálne je v Starej Pazove 606 spoplatnených parkovacích miest, z nich 34 je určených pre osoby s invaliditou. Parkoviská sú podelené do viacerých zón. Najjednoduchšie je za parkovanie zaplatiť SMS-kou alebo u kontrolóra priamo na mieste alebo v kancelárii na Slovenskom námestí. Čo sa týka cien, v bielej zóne hodina parkovania stojí 35 dinárov, v červenej zóne 25 dinárov a za 100 dinárov je možnosť zakúpiť si aj celodennú parkovaciu kartu. V ponuke sú aj karty pre šoférov, ktorí musia parkovať na platenom parkovisku pred svojou bytovkou. Ide o sumu 200 dinárov mesačne v červenej zóne alebo 250 v bielej zóne. V Starej Pazove je potrebné vybudovať ďalšie parkovacie miesta, plánuje sa vybudovať ďalších 156 miest a keď počasie dovolí, začne sa bielou farbou opravovať aj vyznačenie na už existujúcich miestach. V tzv. Zavičajnom múzeu v Rume dnes do obeda bola otvorená stála výstava, ktorá sa tematicky týka života a tradícií staropazovských Slovákov. Ide o projekt tohto múzea a turistického centra Stará Pazova, ktorý vznikol pri príležitosti oslávu 250. výročia príchodu prvých Slovákov do Pazovy. V múzeu je vystavených vyše 500 predmetov a ešte viac predmetov sa nachádza v múzeu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Dnes v Rume sa zároveň otvorila aj výstava prác staropazovskej naivnej maliarky Anny Očovajovej. 20-ročný Stefan Subotič z Belegiša po 7 mesiacoch, ktoré strávil na liečení v Nemecku na klinike vo Flensburgu, sa vracia domov. V lani 8. decembra podstúpil transplantáciu kostnej drene, a to vďaka ohromnej podpore spoluobčanov, ktorí sa zapájali do vyhlásenej finančnej zbierky. Stefan sa po 100 dňoch rekonvalescencie cíti dobre. Pre RTV Stará Pazova to potvrdila Stefanova rodina. Zakončené sú všetky potrebné kontroly a analýzy a v následujúcich mesiacoch bude už užívať lieky na udržiavanie dobrého stavu. Aj na lieky, aj na ďalšie kontroly v zahraničí sú potrebné financie, preto ak máte vôľu, podporte Stefana svojou SMS-kou s obsahom 360, ktorú treba poslať na číslo 3030.
stredu bude sucho, polooblačno, hodnoty na teplomery od 1 do 8 stupňov a vietor bude fúkať priamo zo severu a to rýchlosťou 20 až 24 km za hodinu. A na záver zablahoželáme meninovým oslávencom. Dnes sú to Darko a Darius, zajtra Gabriel. Toľko z dnešných správ. Majte sa pekne.